Milí bratia, sestry, detičky, niekedy je to s nami ľuďmi tak, že sa musí niečo stať, aby sme sa ohliadli späť, alebo pozreli do nášho vnútra a zamysleli sa nad svojím životom. Niekedy to môže byť nejaká katastrofa, svetová alebo osobná. Niečo sa pokazí. Niečo je zbúrané, zničí to, čo sme doteraz budovali a čo sme mali radi. Je to smutné, že niekedy je to jediný spôsob, ako sa to myslí. Bežíme v živote totiž príliš rýchlo a nemáme čas zastaviť sa a premýšľať. Ale Pán Boh niekedy aj takýmto spôsobom zasahuje do našich životov. Nebolo to inak ani v jeho národe. Medzi tými, alebo uprostred tých, ktorých si Pán Boh sám vyvolil, aby práve na tomto národe ukázal, ako veľmi miluje človeka i spoločenstvo ľudí. A tak musel zasiahnuť, musel zastaviť tento národ. A bolo to veľké zastavenie. Bolo to zničenie ich svätého mesta, ktoré predstavovalo izraelskú pýchu a hrdosť. Jeruzalém bol postavený ako svedectvo Božieho vyvolenia. Bolo postavené tak, že v jeho centre stál chrám, teda miesto, kde uctievali Hospodina. A jeho meno predstavovalo Boží dar. Jeruzalém, mesto pokoja. Pretože Hospodin, stvoriteľ sveta a tvorca Izraela, je Bohom pokoja. Možno nás to trošku vracia v čase, keď sme na dištituálnom dní práve o tejto téme hovorili. Ale toto sa všetko zmenilo. Tento pokoj bol narušený, keď práve v roku 70 po narodení Pána Ježiša prišli do krajiny Rimania, toto nádherné mesto dobili, zničili, ako to zaznamenal aj známy židovský historik Jozefus Flavius. A stalo sa to dokonca na veľkonočné slávnosti, ktoré boli tiež pre Židov výnimočným sviatkom. Pretože si pripomínali, ako ich Pán Boh vyslobodil z egyptského otroctva. A práve vtedy sa stalo toto veľké nešťastie, za ktoré nikto nemôže. Naozaj. Naozaj nikto nie je zodpovedný za to, čo sa stalo vtedy, alebo za to, čo sa deje dnes. Prečo musia ľudia trpieť? Tak sa neraz pýtame. Keď žijeme dobrý život, keď sa snažíme, naozaj robíme vždy to, čo je správne. Vieme, čo je správne. Čo od nás Pán Boh žiada. Čo očakáva od každého človeka, od svojho národa, alebo od kresťanskej cirkvi, od nás dnes. Keď sa vrátime do prečítanej 30. kapitoly 5. knihy Mojžišovej, ale aj na iných miestach, tak zistíme, že Pán Boh je pripravený ísť do vzťahu s nami. Je pripravený sa s nami stretnúť a učiť nás, dáva nám svoje slovo v každom čase. Ale otázkou je, ako pripravení sme my ľudia. Riešime stále len svoje veci, svoje problémy, svoje radosti, alebo myslíme aj na svoju tvorcu. On očakáva vlastne len jedno, že po ňom zatúžime.
A symbolicky povedané, že otvoríme svoje srdce a uvedomíme si, že sme vždy nerobili to, čo bolo správne, že sme sa vždy správne nerozhodovali a že je možné to zmeniť a napraviť tak, keď toto všetko, čo nebolo správne v našom živote, prinesieme k nemu. A veľkáči hovoríme o káni. Vyznáme svoje hriechy a prosíme, aby nám ich Pán Boh pre to, čo Pán Ježiš urobil pre každého človeka, pre jeho smrť, ale aj vzkriesenie, aby nám to odpustil. Pretože tak začína nový život u každého jedného z nás. Ale aj dnes musíme povedať, že nie každé srdiečko je otvorené pre Pána Boha. A preto je to aj naša úloha, aby sme tým druhým boli na pomoci. Aby sa nebáli Pánu Bohu otvoriť svoje srdiečko. Aj keď to nie je žiadna automatická práca, že by sme prišli k niekomu a povedali: otvor svoje srdce Pánu Bohu, on má pre teba dobré dary, on ti chce odpustiť všetko zlo. Nie všetci ľudia reagujú tak, že ľudia: jej, to je úžasné, ja sa tak teším, a otvoria to srdce. Nebolo to tak a zda nikdy. Od pádu prvých ľudí v raji vždy boli takí, ktorí to nevedeli alebo nechceli urobiť. A tak to bolo aj za čias, keď bol Jeruzalém zničený. Alebo za Mojžiša. Alebo dokonca aj za čias pozemského života Pána Ježiša. Tak to je aj dnes. Človek si nedokáže vážiť túto Božiu dobrotu. A tak musí niekedy naozaj zakúsiť aj zlobu, aj bolesť, či už vo forme vojny, alebo nejakej ekologickej či prírodnej katastrofy, alebo aj osobného zlyhania. Pán Boh, ako náš dobrý nebeský Otec, nás necháva, aby sme zažili následky svojho rozhodnutia, svojho konania, áno, našej ľudskej pýchy a sebaistoty. A nie je to vôbec príjemné, ani dobré. A možno prvá myšlienka je, prečo sa to muselo tak stať. Prečo sme to dopustili? Prečo sme to nechali zájsť až tak ďaleko, že nás Pán Boh musel aj potrestať? Nevedeli sme to urobiť inak? Nevedeli sme sa v živote správať inak, aby sme nemuseli byť potrestaní? Niekedy vieme a niekedy nevieme. Ale Pán Boh hovorí, vždy môžeš vedieť. Pretože moje slovo je veľmi blízko. A keď sa zaujímame, keď ho čítame, tak spoznávame, že Boží zákon, teda to, čo Pán Boh od nás očakáva, nie je niečo záhadné, vzdialené, tajné, ukryté, alebo neuchopiteľné. Lebo tento príkaz, ktorý ti dnes dávam, nie je ani nedostupný, ani ďaleký. Nie je ani v nebi, aby si mal povedať, kto vstúpi kvôli nám do neba, aby nám ho zniesol a hlásal, že by sme ho mohli mať. A nie je ani za morom, aby sme mohli povedať, kto kvôli nám zajde za more, aby nám ho priniesol a hlásal tak, aby sme ho mohli mať. Pán Boh hovorí, lebo to slovo je veľmi blízko teba. Je v tvojich ústach a je v tvojom srdci, aby si ho povedal. Áno, každý človek môže vedieť a spoznať Pána Boha. Každý môžeme počúvať a čítať jeho slovo a nechať sa Pánu Bohu takto vyformovať. Sme všeličo aj na tábore vytvárali. My sme to formovali, či už farbou, alebo korálky sme tam mali. Pán Boh aj z nás vytvára svojím slovom niečo krásne. Ale musíme
prísť do tej dielne. Tak ako my sme museli zísť schodami, tam už nás čakajú naše vedúce a ukázali nám, čo všetko je možné. Tak my musíme prísť k Pánu Bohu a nechať sa ním formovať. A možno sa pripraviť do nejakej konkrétnej služby, ktorá na nás čaká, aby sme tak Pána Boha oslavovali. Budeme počuť, že tie naše témy boli tiež o ľuďoch, ktorí sa nechali takto formovať a na Božiu slávu urobili ohromné objavy. Taká je Božia ponuka pre každého z nás. Toto je kresťanstvo. A toto je aj ohromný rozdiel oproti iným učeniam, pretože v tomto svete nemáme len kresťanstvo, nemáme len Božie slovo. Ale sú tu vlastne iné učenia a náboženstva a filozofie, ktoré sa snažia nás získať a chcú nás oni formovať. A často tí iní hovoria, že to len niektorí môžu spoznať tie Božie náuky. Pán Boh nám hovorí, nielen každý môže spoznať Božie slovo, Božiu vôľu pre svoj život. A v tomto zmysle celá Biblia nás takto povzbudzuje. Stará zmluva, odkiaľ sme teraz prečítali, ale aj nová zmluva nás učí, že Pán Boh je tu pri každého človeka. Nepotrebujeme ani dokonca žiadne zvláštne podmienky. Naozaj len to otvorené srdce a Božie slovo. A tam je Pán Boh prítomný, lebo tak povedal. Ja som s vami všetkým. A nemusíme pre tie nebeské tajomstvá ani putovať do ďalekých krajín, ani spoznávať múdrosť týchto krajín. Nemusíme sa zaoberať ani veštením, ani posmrtným životom. Pán Boh nám dáva poznať svoju vôľu celkom zrozumiteľne. Preto môžeme podľa nej žiť. Vždy je len otázka, chceš? Chceme? Možno si spomínate na podobenstvo Pána Ježiša o boháčovi a Lázarovi. Tam máme taký pohľad trochu do toho posmrtného života alebo druhého sveta, ako si budeme povedať. Kde ten boháč sa dostal, bohužiaľ, do pekla, ale chcel zachrániť aspoň svojich bratov a prosil Abrahama, aby niekto z toho druhého sveta prišiel na tento svet a vysvetlil to tým jeho bratom, aby sa nedostali aj oni na to miesto. A vtedy mu Abraham povedal, majú Mojžiša a prorokov, nech ich poslúchajú. Mohli by sme to povedať, máme Bibliu, máme Božie slovo, čítajme, verme Božiemu slovu. Ani Izraelci, ktorí Pán Boh priamo posielal svojich poslov, neboli veľmi poslušní. Nepáčilo sa im vždy, čo im Pán Boh odkázal. A pritom bolo to Božie slovo tak blízko. Presne tak, ako je zapísané v dnešnom káznovom texte. Lebo to slovo je veľmi blízko teba, je v tvojich ústach a v tvojom srdci, aby si ho plnil. Na jednej strane boli Izraelci hrdí na to, že sú Boží vyvolený národ, ale je strašné, že niekedy Božích poslov a prorokov týrali a dokonca i zabili. Tak sa stalo aj priamo s Božím synom, Pánom Ježišom Kristom, o ktorom nám Božie slovo hovorí, že on je stelesnené Božie slovo. A jeho predstavitelia národa nenávideli a nakoniec aj zabili, pretože on odhalil ich pýchu. A volal ich na cestu pokánia. A ukazoval im, že nemôžu si len zakladať na nejakej histórii, ale musia oni osobne otvoriť svoje srdce a tak ho ukrižovali. Ale nie je Pán Boh úžasný
úžasný a dobrý, že tento strašný čin použil v pláne našej záchrany. Na ňom ukrižovanom a vzkriesenom Pánovi Ježišovi Kristovi na svojom synovi naplnil svoj zákon, ktorý žiada trest za hriech, za neposlušnosť. A Pán Boh povedal, a to mi stačí. Pán Ježiš zaplatí za všetko. A ponúkol každému z nás dve cesty. Chceš ísť so mnou, chceš ísť s Pánom Ježišom do života, do večnosti, alebo chceš ostať bez Neho a kráčať po ceste smrti. Toto je náš výber. Pozri, dnes som ti predložil život a dobro, smrť a zlo. Dnes ti prikazujem milovať Hospodina tvojho Boha, kráčať po jeho cestách a zachovávať jeho príkazy, jeho ustanovenia a právne predpisy, tak budeš žiť a rozmnožovať sa. Hospodin tvoj Boh ťa povedie. Bude ťa požehnávať v krajine, ktorú ideš zaujať. Nádherné zasľúbenie. Aj o zasľúbeniach sme si hovorili na nám. Aj Izraelci dostali takéto zasľúbenie na ceste do Kanána. Bolo to ešte za života Mojžiša, keď dostali tieto rady. Pán Boh hovorí, že práve od toho, keď si uvedomujeme, že my sme nedostatoční, my si nič nezaslúžime, žiadny dar. Ale keď prosíme o dar odpustenia v pokore pred svätým Pánom Bohom, je nám úprimne ľúto, že sme veci pokazili, že sme zlyhali. Tieto slová požehnania sa môžu pre nás nadať. Chlapci sa hrali na ihrisku s mramorovými guličkami. A jeden z tých chlapcov stále vyhrával. A ostatní sa veľmi snažili, ale nech robili, čo chceli, prehrávali. A boli zúfali, až plakali. Nakoniec povedal tento šťastný chlapec ostatný. Počujte, chlapci, viem, že sa nadarmo usilujete zvíťaziť nado mnou. Ale prečo máš ty také šťastie a my ho nemáme? A on povedal, to je pre kostolný peniaz. Povedali to vážne a úzkých. Viem, že peniaz, ktorý dostanete doma pre kostol, vezmete. Je to krádež. A strčíte do zvončeka len prázdnu. Ak kto to takto robí, na tom nemôže spočinúť Božie požehnanie, dokonca ani pri hre. Ja ho vždy dám, pretože takto Pán Boh odo mňa očakáva. Preto darmo bojujete proti mne. Pretože Boh odplatí každému podľa jeho skutkov. Ako je to s tebou? Ako je to s nami? Máme aj my takéto dlhy lásky vo vzťahu k Pánu Bohu, alebo možno aj k našim blížnym, pretože Pán Boh hovorí, že máme milovať Boha a milovať svojho blížneho. Aj teraz je čas, aby sme sa nad tým zamysleli. A aby sme v pokore a pokání pristúpili k nemu a prijali to, čo on má pre nás už dávno pripravené. Božie odpustenie v Ježišovi Kristovi, v jeho tele a krvi, je tu aj dnes pre nás. Amen. Pomodlíme sa. Láskavý a dobrý Pane a Bože náš, ďakujeme Ti aj za túto chvíľu, že sme mohli počuť Tvoje slovo a prijať Tvoje dary v podobe tela a krvi Pána Ježiša Krista. Ty si ho vydal za nás, aby sme mali šancu, aby sme
sme mali nový život v ňom a skrze neho a my ti za to úprimne ďakujeme. Prosíme, aby si nás formoval, tak ako hrnčiar formuje svoje dielo, aj ty formuj nás svojim slovom i sviatosťami, aby sme boli nádobami, ktoré ty použiješ na svoju slávu. Ďakujeme ti za všetku dobrotu, ktorú nám dávaš v tomto živote, veľkým i malým. A takto ešte chceme volať aj s tými, ktorí sa do našej spoločnej modlitby vkladajú. Tešíme sa, drahý náš Pane, že ty si ten, ktorý požehnávaš lásku. Ďakujeme za Gabriela a Slávku, Novákovcov, ale aj za celú túto rodinu, za rodičov, ktorí sa tešia so svojimi deťmi, že majú nový život v manželstve. Požehnaj mi, Pane, celej tejto rodine a dávaj im všetko, čo budú potrebovať. Ty to najlepšie vieš. Daj, aby vo všetkom oslavovali tvoje sväté meno a nikdy od teba neodišli. Nech ich srdcia bijú pre teba. Vkladáme ti do rúk našu sestru z Bardiova pri 60. narodeninách a zároveň aj jej brata, ktorý oslavil 50. narodeniny. Aj s nimi ťa oslavujeme, Pane, lebo si dobrý a láskavý a mnoho dobrého si už udelil. A prosím, aby si aj naďalej kráčal s nimi v tomto živote a obidve tieto rodiny, aby sa požehnali. Je to len tvoja milosť, Pane, keď máme tvoje požehnanie. Ale ty nám ho chceš dať, tak ako si nám to aj dnes pripomenul, že ty si pripravený, aj aby sme aj my tak túžili a prosili. Kladáme ti do rúk nášho brata Juraja Sadola z Poštárky pri jeho 60. narodeninách. Aj on tak vyznáva, že ty si jeho pánom, stvoriteľom, vykupiteľom a posvetiteľom, ktorý sa o neho v živote staráš a dal si mu vykonať mnohé aj skutky lásky ako prejav vďačnosti za tvoju dobrotu. A tak ťa prosíme, aby si aj jeho spolu s jeho blízkymi viedol a chránil ho celého a ukazoval mu ešte, čo dobré môže v tomto živote urobiť a ako ťa aj on môže osláviť. Kladáme ti do rúk našu sestru Milu Hankovskú, ktorá sa tiež dožíva krásneho jubilea 60 rokov života. Pane, aj s našou sestrou ťa oslavujem, lebo si naozaj láskavý Pán a aj s ňou si kráčal po ceste života až do teraz a dal si jej mnohé dobré dary a ona nimi slúži nielen svojej rodine a medzi svojimi blízkymi, ale aj v rodine cirkvi. Tak ťa prosím, aby si naďalej posilňoval svojim svätým duchom a aby si naozaj celú rodinu chránil od zlého, aby ťa ešte mohli oslavovať aj tu medzi nami. Spolu s našou sestrou Annou Sabolovou z Poštárky, ktorá sa tiež dožíva životného jubilea 60. narodenín. Pane, ti ďakujeme. Ďakujeme za to, že ty si dobrý aj voči nej a že tých 60 rokov mohla prežiť svojej milosti a svojim požehnaním. A tak ťa aj s ňou prosíme, aby si aj naďalej sprevádzal svojim svätým duchom, aby si držal svoju ochranu ruku nad celou rodinou, aby si jej dával silu k tomu, aby ťa aj ona oslabovala vo svojom srdci, ale aj spoločenstve aj tu. Do rúk aj nášho brata z Rokytova pri jeho 88. narodeninách. Ďakujeme spolu s manželkou, deťmi a rodinami za tvoju milosť a požehnanie. Pane, prosíme, aby si aj tohto nášho brata niesol na krídle svojej lásky a pomáhal mu, aby sa ešte potešil z mnohých dobrých vecí, ktoré sa udejú aj v tejto rodine, aj v jeho živote a aby sme ťa mohli spoločne oslavovať v tvojom chráme. Prosíme, buď s ním a daj mu svoje dobré dary.
Aj v tejto chvíli sa rozpomíname na naše sestry, ktoré si povolal krátko po sebe spomedzi nás. A obe tieto naše sestry tak veľa pre nás znamenajú. Myslíme v tejto chvíli na sestru Annu Petričovú. Spolu so všetkými, ktorí cítili jej lásku a prijímali jej službu, hlavne to boli dôchodcovia, o ktorých sa ona starala. A prosíme, aby táto jej služba nezanikla, ale naopak, aby to dobre, čo si cez ňu dal, pokračovalo cez ďalších ľudí, ktorých ty povoláš k tomu, aby sa naozaj venovali dôchodcom aj naďalej tuto v našom kraji. A ďakujeme ti aj za Irenku Šimon, za jej život vzácny, za jej obetavosť a lásku, ktorú prejavovala voči svojej rodine, ktorej bude tiež chýbať, ale aj voči všetkým nám v tomto cirkevnom zbore. Tak, Pane, nech je jej pamiatka medzi nami tiež požehnanou a nech jej láska sa nevytráca, ale žije jej blízkych, ale aj vo všetkých nás, ktorí sme ju mohli stretnúť, lebo veríme, že je to dar od Teba. Tak, Pane, daj žiť aj týmto rodinám v Tvojej láske a v tej istote, že tí, ktorí odchádzajú z tejto časnosti, prichádzajú do Tvojej blízkosti a stretneme sa raz, pretože veríme, že Pán Ježiš je našim spasiteľom. V tejto viere spomíname aj s dcerami, aj rodinami pri prvom výročí odchodu z tejto časnosti na mamu, starú matku Darinu Fuchsovú, rodinu Lehotajovú a aj na zosnulého otca a starého otca Františka Fuchsa. Pane, požehnaj túto rodinu a daj, aby naozaj cítili Tvoju prítomnosť uprostred svojej rodiny a aby prežívali Tvoju lásku a aby naozaj to, že sú tu spolu a majú tie spoločné krásne spomienky, aby ich to privádzalo bližšie k Tebe, aby túžili byť naozaj Tvojimi deťmi každý jeden deň života. Spomíname aj so synom, s rodinou z Lukavice pri 15. výročí na otca a pri 13. výročí na mami, na drahých rodičov, ktorých si Pane povolal spomedzi nás. Rodičia sú takí vzácni. Uvedomujeme si to aj dnes, keď vidíme tieto deti, ktoré prišli so svojimi rodičmi. Aké je vzácne, keď nás rodičia vedú k Tebe, Pane, a veríme, že títo rodičia to robili. A tak požehnaj, Pane, ich syna s celou rodinou, aby aj on bol takým dobrým majakom viery a lásky Teba v tomto živote. Požehnaj, Pane. Ďakujeme za všetky dobré dary, Pane, ktoré nám dávaš, či už teraz, ako to bolo v minulosti, Ty si hodný naše cti a chválu, a to aj teraz robíme, keď voláme ešte sláva buď Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Milí bratia a sestry, srdečne ďakujeme za to, že pri svojich príležitostiach myslíte aj na toto spoločenstvo cirkevného zboru, prinášate dary lásky, ktorými môže cirkevný zbor slúžiť všetkým, ktorí to potrebujú. Ďakujeme aj modlitebnému spoločenstvu z Vyšnej Vole, ktoré sa vyzbieralo na zakúpenie ciboria Večeri Pánovej, a ďakujeme vám aj za oferu, ktorú sme vyzbierali pre našu drahú sestru Vierku Šimovú Šoltes. Nech Pán Boh odmení všetkých štedrých darcov. Ešte niečo z oznamov, máte možnosť si ich zobrať v písanej podobe, ale pripomínam, že v stredu chceme o 16:00 sa stretnúť a upratať auditorium. Sme v takej podobe, že chceme sa dostať ku kolaudácii, tak chceme, aby čo najskôr to prebehlo. Tak ak máte v stredu, aj možno trochu neskôr ako po 16:00 roku času, pribehnite, iste sa nájde služba, ktorou vás budeme môcť poveriť. Tešíme sa, že máme pozvanie do
Liptovského mesta Jabože s našim spevokolom Zachariáša Zaremucia. Budeme sa ešte tento týždeň pripravovať v stredu aj po štvrtok a pripomínať spevokolistov, že sa stretneme tu v kostole, tak predsa je to trošku chladnejšie, tak nejaký svetrik pri báte budeme pracovať spolu. Okrem stretnutia dorazil v Mokrolúku v piatok bude o 18. večer modlitieb a chvála, ktoré pripravujú naši mládežníci. Na budúcu nedeľu 11. po Svätej Trojici budú služby Božie ako obvykle na všetkých našich miestach, teda aj tu v Parkiove ráno o 9. a potom o 18. Oznamujem, že v nádeji skriesenia sme sa rozlúčili v sobotu 12. augusta s bratom Jurajom Martičkom z Vyšnej Hore vo veku 88 rokov. A oznamujem, že predsedníctvo našej cirkvi ECAL na Slovensku vyhlasuje na nedeľu 20. augusta celocirkevnú oferu na pomoc postihnutým obetiam povodní v Slovinsku. Odovzdávame tento oznam do vašej štedrosti a lásky. A teraz príjmite požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia, dar a prítomnosť Svätého Ducha nech je a zostáva s vami teraz i na veky vekov. Amen. A teraz pozývam deti a vedúcich z nášho detského tábora, aby vás potešili, aby vám odovzdali našu správu. Naše správu. Veľmi pekne vás všetkých chceme pozdraviť a chceme sa s vami podeliť o zážitky, ktoré sme mali počas nášho tábora detského, ktorý prebiehal tento týždeň na Mnichovskom potoku a bol to pobytovo-denný tábor. To znamená, že jedna skupinka dochádzala a druhá bývala so svojimi vedúcimi. Hoci to spočiatku s počasím nevyzeralo veľmi dobre, Pán Boh sa o nás úžasne postaral. Bolo pre nás pripravené Božie slovo, rôzne hry, športy, aktivity, tvorivé dielne, dokonca aj nočná hra. A samozrejme nechýbali ani odmeny a takéto odmeny si môžete aj všimnúť. Takéto krásne trička dostal každý účastník tábora aj vedúci. Názov nášho biblického tábora znel Objavy, ktoré zmenili svet. Každý deň sme si predstavili rôznych vedcov, ako napríklad Johannes Kepler, ktorý bol nemecký astronóm, fyzik, optik, objaviteľ troch základných pohybov vesmírnych telies, Michael Faraday, to bol zase anglický fyzik, chemik, ktorý sa spája s týmto, že zostrojí elektrický generátor. Ďalším bol Samuel Finley Morse,
sa spája s vynálezom telegrafu a takisto aj Morzeovej abecedy. A prvá správa, si predstavte, ktorú z takéhoto telegrafu do sveta bola prvýkrát poslaná, tá správa sa nachádza v knihe Mojžišovej, 23. kapitole, 23. verši a bolo to, čo vykonal Boh. A posledným, ktorého sme si predstavili na tábore, bol vedec George Washington Carver, ktorý bol nemecký, americký botanik a vynálezca a ten robil pokusy na možnosti využitia rastlín. Dozvedeli sme sa, že všetci títo vedci strávili svoj život výskumnými objavmi, ktoré podnikali s Božou pomocou. Bez Boha by to ozaj nebolo možné. A aj my na tábore sme objavili vzácne Božie pravdy. A to, že Pán Boh je stvoriteľ neba a zeme, takisto, že plní svoje sľuby, riadi všetky veci na dobré pre svoje deti a Pán Boh nás hriešnikov vykúpil obetovaním svojho syna a takisto sme objavili, že nás Pán Boh chce viesť vždy správnym smerom. Aj hymnu nášho tábora sme si vybrali o tom, aký veľký je náš Boh, ktorú sme vám spievali a pochopili. No a poslednú pieseň vám zaspievame, bola tiež obľúbená na našom tábore, Boh ľubí ma. Ale na záver ešte chcem poďakovať všetkým bratom a sestrám, mládežníkom, ktorí akýmkoľvek spôsobom sa podieľali na príprave a realizácii tábora a nech vám Pán Boh vašu prácu vynahradí svojim požehnaním. A teraz už ľúbená pieseň.